V dnešnom videu si ukážeme, ako rekonštruovať kúpeľňu od prípravy podkladu, nanášanie hydroizolácie, lepenie obkladov, aplikáciu sanitárneho silikónu a škárovanie. V prvom rade je najdôležitejšie si riadne pripraviť podklad, a to ako steny, tak aj podlahu. Rovinnosť podkladu odporúčame plus minus 2 mm na 2-metrovej late. Ak sa nachádzajú na stene či podľahe väčšie nerovnosti alebo výtlky, musíme najprv tieto nerovnosti vyspraviť. Výtlky na stenách a v podlahe vyspravíme materiálom Weberbad opravná hmota. Výtlk vopred napenetrujeme materiálom Weber penetrácia riedeným 1:3 až 1:5 podľa nasiakavosti podkladu. Penetrácia výtlkov sa vykonáva štedcom. Potom výtlk vyspravíme Weberbad opravnou hmotou. V prípade potreby celoplošného vyrovnania podlahy použijeme nivelizačnú hmotu. V našom prípade sa jedná o nivelizačnú hmotu Weberflor 4150, ktorú je možné aplikovať po zhruba 6 hodinách od aplikácie Weberbad opravnej hmoty. Podklad pred aplikáciou nivelizačnej hmoty je nutné opäť dôkladne napenetrovať. Pre rýchlejšiu aplikáciu nivelizačnej hmoty môžeme namiesto Weberbad opravnej hmoty zvoliť Weberflor 4046. V tomto prípade je možné zrovnávať podlahu už po 60 minútach. Ak máme podlahu a stenu zrovnanú, musíme ich opäť napenetrovať a k tomu nám poslúži už raz spomínaná penetrácia na nasiakavé podklady Weber penetrácia. Penetráciu zriedime v pomere 1:3 až 1:5 s vodou, 1 diel Weber penetrácia, 3 až 5 dielov vody. Riedime podľa nasiakavosti podkladu. Penetráciu nanesieme po celej ploche kúpeľne pomocou maliarského valčeka a necháme dokonale zaschnúť. Pri veľmi nasiakavých podkladoch aplikujeme Weber penetráciu v 2 vrstvách s riedením vo vyššom pomere u oboch vrstiev. Po zaschnutí penetrácie je nutné zrealizovať hydroizoláciu kúpeľne. Tá nám zamedzí priesaku vody do konštrukcie. Hydroizoláciu prevedieme pomocou disperznej hydroizolačnej hmoty Akryzol, a to v 2 vrstvách. Hmotu si najskôr premiešame. Voda sa do materiálu nepridáva, materiál je po premiešaní pripravený k priamému použitiu. Cez inštalatérske prestupy si vopred pripravíme systémové bandáže Weber BE14 a do rohov a kútov pružnú hydroizolačnú pásku Weber BE14 vrátane systémových rohov Weber vnútorný roh. Na inštaláciu systémových prvkov Weber BE14 si najskôr nanesieme hmotu Akryzol. Aplikáciu prevedieme najlepšie štedcom a systémové bandáže zatlačíme ešte do živej hydroizolačnej stierky. V kútoch a rohoch nanesieme najlepšie pomocou štedca hydroizoláciu Akryzol, ktorá vytvorí lepiace plochy pre systémové prvky Weber vnútorný roh a pružnú hydroizolačnú pásku Weber BE14. Akryzol nanášame tak, aby v kútoch a rohoch bola pružná hydroizolačná páska Weber BE14 zhruba 2 cm od kútov samotných nepodlepená, vďaka čomu môže pružiť a preklenúť dilatačné pohyby. Celú prvú vrstvu hydroizolačnej hmoty Akryzol následne aplikujeme najlepšie po celej ploche kúpeľne až do výšky obkladov pomocou valčeka alebo nerezového hladidla.
Druhú vrstvu hydroizolačnej hmoty akryzol nanášame po vyzretí prvej vrstvy, nie však skôr ako za 12 hodín od aplikácie prvej vrstvy. Opäť používame valček alebo nerezové hladidlo, a to tak, aby bola vytvorená kompletná hydroizolačná vaňa. Hydroizolačný náter je možné zaťažiť vodou najskôr po 3 dňoch, lepenie obkladov a dlažieb je možné najskôr po 24 hodinách od vykonania druhej vrstvy akryzolu. Lepidlo na obklady a dlažby sa pripraví postupným vmiešaním sypkej zmesi do vopred odmeraného množstva vody. Zmes sa dôkladne premieša a nechá 5 minút odstáť, potom je treba znovu dôkladne premiešať. Na hydroizolačnú hmotu odporúčame použiť lepidlo kvalitatívnej triedy S1, tzv. Flexibilné, v našom prípade sa jedná o Weber Colflex Premium. Lepidlo na steny aplikujeme pomocou zubovej stierky a obklad zatlačíme do lepidla. Dbáme na to, aby bola dodržaná škára medzi jednotlivými obkladmi a tie nešli tzv. Na zraz. Odporúčaná škára je 3 mm. Pri dlažbe nanášame lepidlo zubovou stierkou na podklad a zároveň hladkou stranou zubovej stierky nanesieme tenkú vrstvu lepidla na rubovú stranu dlaždice. Ide o tzv. Obojstranné lepenie. Dlaždicu položíme na podklad, zatlačíme a gumovou paličkou zafixujeme. Opäť platí dodržanie škáry, a to minimálne 3 mm. Ak bude v podlahe podlahové kúrenie, odporúčame škáru minimálne 5 mm. Dilatačné celky pri dlažbe sú 6x6 metrov alebo maximálne dvojnásobok kratšej dĺžky. Po nalepení obkladov a dlažby a vyzretí lepidla Weber Colflex Premium, nie však skôr ako po 24 hodinách, aplikujeme škárovaciu hmotu Weber Color Premium triedy CG2VA. Dbáme na to, aby sme dodržali zámesovú vodu na prípravu škárovacej hmoty. Ak dôjde k prílišnému nariedeniu škárovacej hmoty vodou alebo k nedoriedeniu, môže dôjsť k vizuálnym vadám po vyzretí. Do rohov a kútov vtlačíme dilatačný povrazec a škáru vyplníme sanitárnym silikónom Weber Color Silikón. Vložením tesniaceho povrazca pred aplikáciou silikónu nám zaistí, že silikón bude dilatovať iba 2 naproti pôsobiace keramické prvky a nedôjde k jeho popraskaniu. Po dostatočnom vyzretí škárovacej hmoty môžeme kúpeľňu používať.